Ľudia! Ladies and gentlemen, domáci a nedomáci. Bude riadny Massive Attack. Čiže čakáme na Dana. Presúvame sa do Žiliny dneska. Ide fitko! Ideme do Extreme Parku. Kokocka sa to na mňa díva, ja tu zjapem. A to je jedno. Ľudia, nevšimajte si ostatných, fakt. Normálne. Sám sebou. Ľudia, preto sa nikdy nespoliehajte na niekoho, keď idete do fitka. Lebo dohodnete sa na 11, ako ja teraz, a máme 11:01 a tam tu proste není. A ja mám v sebe pumpu, mrví ma ruka, noha sa mi klepe. Čo mám teraz robiť, ty kokos? Šituj sklikovať na zemi teraz na ceste. Ja neviem. No jebem sa na to. Dneska jem nikde. 11:02 ľudia. A Terchovský Ink King práve prichádza. Meška, nemeška, ako to je, ľudia, povedzte. Som tu správne? Čo mrví? Tu nás toto mrví. Svetu! Čo tu vybuchne dneska? No poď už do piče. Ale čo? Čo ty kokot? Desiatky. Piče. Slabé kurva. Piče, na to, že som včera mal ten refit. Slabé do... Ale... Fakt to tu žije. Ako? Víš, poď. Je to stroj. Vôbec. Ešte dopumpovať. Fú, tlaky máme. Piče, veril som si na tej 60-ky, ale ani kokot. Ideme na multipress, dáme si vrchné kozy. Dobre ľudia, ideme sa na multipressiku. Užívajte.
Koľko som hlavu skoro vypučil. Dobre? Dobre? Jebe. Numero 2. Dáme si kladečku. Tuto s trojbojarom Danom. Musíme dlhšie pauzovať, ale ešte piči, že som dal formu, vieš? A nejaký tréner mi napísal, vieš, na fotku, či na video, že pekne tam tie latky píšu. Akože tak, že úplne zbytočný komentár, vieš? A jeba na kokot. Som mu napísal, že aj tebe by už mohli začať. Ja nemôžem ukázať, ja nemám formu. To je steroid aj tak. Ja propagujem steroidy teraz. Každý si vybírá lehčí cestu, snadnější. Já nechci si padu do fyziku, chci být malej, teplej, vole. Kuřburst zasranej, mestrovou, vole, chlapeček, ty vole. Dáme si veslo, nádherné, krásne. Potom ešte 2 cviky, jeden pumpovačka kozy, jeden pumpovačka chrbát. Od dneska máme po tréningu každý deň 20 minút kardio. Fú, to sa mi neľúbi moc. Fuj, posledný na kozy. Kokos. Kozy ale väčšie ako frajerka. Také štvorečky fajné. Posledný cvik na chrbát. Dáme si jeden. Priťahy po jednej ruke. Dobre, predstavujem chrbát pri tom, čiže skúšajte, ľudia. Musíte skúšať, čo vám sedí. Dobre, buzny a srači. Ideme na kardio. Dáme si pás 20 minút, posing. A tak ďalej, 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 a tak ďalej.
Dobre ľudia, sme doma. Dneska troška kratší vlog s Danom. Mali sme chrbát s kozami. Milujem kombináciu. A ak vás to bavilo, ľudia, nezabudnite like, follow, odber, komentár. Budem veľmi rád. Ako som spomínal, dajte mi vedieť, čo by ste chceli natočiť. Natočím úplne všeličo. Fú, a nič, ideme regenerovať. Zajtra znova ďalší ťažký tréning. Ďalšie kardio. A utekajú tie dny, tí kokos ľudia. Čiže využívajte ich naplno. Nezabudnite si určovať jasné plány, jasný denník na každý deň, aby ste tým dňom neplitvali. Čiže využívajte svoj čas na maximum. To je veľmi dôležité v tejto dobe. Veľmi dôležité. A vidíme sa o ďalšieho videa. Čiže píšte, čo chcete natočiť, čo by vás zaujímalo a užívajte deň, poviem krásny zvyšok dňa, krásny zvyšok večera, popoludňa, rana, čokoľvek. A majte sa.